Kristýna Činčurová patrí do malej skupinky ľudí, ktorí majú skôr auto ako vodičák. Preto jej pomáham v získaní šoférskych zručností. Po zvládnutí práce s volantom a pohýnaní na rovine nás teraz čaká cvičenie, ktoré autu ubližuje, začínajúceho šoféra frustruje a samozvaného inštruktora znervózňuje. Áno, je to pohýnanie v kopci. Kika, minulo ti pohýnanie na rovine išlo celkom fajn, už sme si vyskúšali aj zatáčanie, ale teraz sa potrebuješ pohnúť v kopci. To znamená, že okrem tých dvoch pedálov, ktoré používaš pri pohýnaní, ktoré sú to? Spojka a plyn. Musíš použiť aj ručnú brzdu, lebo ti chýba tretia noha, ktorou by si držala brzdu. Taký je postup. Teraz máme auto v kopci zabrzdené ručnou brzdou. Ty si musíš nájsť ten moment, kedy sa odistí. Čiže stlač spojku, zaraď si jednotku, priprav si nohu na plyn a keď budeš cítiť, že to auto sa chce pohnúť, začneš sa ako keby pohýnať, ale ručnú musíš odistiť vopred, tak, ručnú dole, teraz nám to nevyšlo. A ručnú si priprav, dole ju daj, nie, dobre, spojku stlač, stlač spojku, dobre. Zásada je, že ty síce rýchlo uvoľníš ručnú, ale so spojkou to tak neurobíš. Ty si dala dole ručnú aj spojku hore. Áno. OK, tak skúsme, naštartuj si. Nájdite správny moment, kedy uvoľniť ručnú brzdu. Nezabudnite na vyššie otáčky motora, aby mal dosť výkonu potiahnuť auto hore kopcom. Dobre, a spojku pomaličky už tak dopusti. Ale zvládla si to teraz. Trošku si to podržala na spojke, za chvíľu tu bude smrad. Ale už získavaš trošku cit k tomu autu. Trošku, áno. Pri opakovanom tréningu nechajte autu čas na vychladnutie spojky, lebo občas je to poriadny zaberák. Aha, už si chcete? To je strašný humus. No, teda, hej. Ručnú si daj dole. Stále drž plyn, stále drž plyn, stále drž plyn. To. Ty si vieš čo? Cítila som to teraz. Keď si pustila ručnú vtedy, tak si pustila aj plyn. Pred chvíľočkou. No, to môže byť, ale som chcela povedať, že má normálne ručná ako keby. Brzdil, áno, áno, áno. Hej, že tak preto... Že som ju zacítila. Áno, presne. Preto ju musíš hneď pustiť dole, tú ručnú. Ale s nohami paniku nesmieš urobiť. No, no, no. Akurát tá ručná ťa vyčerpala hodne. Daj ju dole, ručnú. No. Tak. A ty celé to pohýnanie ideš robiť a keď to auto už sa začne ťahať, ty mu len uvoľníš ručnú brzdu, ale spojku pomaličky. Ty hovor, co máš? Čo my ideme točiť? Zastav, dievka, tu zastav. Dievka. Na budúce čaká Kristínu jazda v kruhu a potom prvý výlet na cesty. Pochopiteľne v rámci školy bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu.